Pre tých, čo radi obkresľujú z tabule, máme takýto obrázok. Tak. A komu nestačí, tak v tomto mieste ešte doložíme taký. Že elektrón bol objavený niekedy koncom 19. storočia, ako jadrovák by som to mal vedieť presne, ale neviem. Že kúžel rozrezať rovinou a pýtať sa, že čo to má za vlastnosti a tak ďalej, to mi pripadá, že úplne divné. Toto je presne to, čo si ľudia myslia, že tí matematici, oni sedia doma, iba si dajú trochu čaju a už píšu. Keď vymyslíte peknú vetu, ktorá vylúči veľa možností, tak vám nezostane veľa možností a potom máte šancu, že niečo z toho vylezie. No a konkrétne samozrejme priamkové plochy, prečo by sme mali jednoduchý život, keď to môžeme mať zložitejšie. A potom začne v tom účinkovať taká populárna vec medzi študentmi, ale ťažko pochopiteľná, volá sa to, že nekonečno. Tam je to delené n-kom a keby sme chceli robiť spoločného menovateľa, tak to musíme nejako roznásobovať krížom, hej, a blé. Hej. A vidím, že už mi zaspali prví poslucháči, čo je úspech. Ja viem, že to je strašne veľa pojmov, všetko to je ľahké, len toho je veľa. Bez ohľadu na to, ako rýchlo z mŕtvych vstávame, ako rýchlo, ani Chuck Norris nepomôže. Môžete urobiť dve veci. Zobrať zálohu. To je taká vec, na ktorú si ľudia spomenú v dobe, keď sa o niečo prídu a zistia, že ju nemajú. Toto by ste mali vedieť zo strednej školy. To, čo by ste sa mali dozvedieť tu, že to nie je pravda. Vôjdem sem do prednáškovej miestnosti a teraz môj mobil pochopí, že som idem prednášať, tak vypne zvuk, hej. No, ešte to nerobí sám, hej. Mohlo by nás ľahko niekto oklamať, že to tam nalepí na nejakého prasiatko a bude to a teraz vidíme a pripovieme, vidíme autíčko a ona, a to je prasiatko, ale každá metóda má nejakú chybovosť. Ktoré by mali mať svoj pôvod v tzv. Ortovom oblaku, ktorý nikto nikdy ešte nevidel, ale všetci veríme, že existuje. To sú tie otázky, ktoré trápia ľudstvo večne a to vám nechám za domácu úlohu. A teraz je matika. Doteraz to boli srandičky a už to je tu. Toto je veľmi dôležité pre vás všetkých. Keď si máte jednu vec, odliesť tieto prednášky, mozog musí preč. Tak by sa malo objaviť pravidelné, aspoň raz za pár sekúnd, bliknutie tej tlejúky, aby ste to lepšie videli, ja tu urobím tumu. Na veľkú radosť kamerujúceho. Nie všetko musí byť vidieť na internete.